No, takže čauko ľudia, s vami je Attila z LP, pardon, zabudol som sa. Takže, toto je môj prvý vlastne. Je to audio vlogový vlog. Nebudem sa ukazovať, len vám chcem ukázať jednu vec. Že videá budú z Garry's Mod. Toto nie, Medal of Honor, Technic Pack, no, dobre, to by stačilo. Takže, môžete vidieť môj počítač, dobre. Chcem povedať iba tú vec. Mám ešte Hitmana, Crysis 3, Crysis 2, môžem vám ich ukázať. No tu nič, tu je Crysis 3. Tu si nevšimajte túto hru, čo môžete vidieť. A ešte aj Sava mám. Sav 1, Sav 2, Sav 3. To ani nie, tu je Medal of Honor Warfighter, Crysis 2, potom mám dole ešte Hitmana a Far Cry. No ten Battlefield 2 si nevšimajte. No a chcel by som tým povedať to, nebojte, kúpim si novú klávesnicu. Chcem vám povedať týmto, že môžete sa tešiť na moje let's playe, kto chce, nech dá odber. A chcem ešte dodať jednu vec, že keď budeme točiť Medal of Honor, tak pardon, ale ja už mám rank 31 alebo 2. A nechce sa mi to robiť od začiatku, lebo ja som za tým sedel dosť veľa, ale budeme tak či tak natáčať. No a z Garry's modu budeme Stargate, ako ten mod. Z začiatku vám ukážem zbranie, základné veci v Garry's mode, potom sa vrhneme na Stargate mod, urobíme si nejakú základňu alebo niečo. To všetko budete hlasovať, ale určite z čoho budú videá. To je Garry's Mod, 13, tak. Medal of Honor Warfighter. Medal of Honor Warfighter. Battlefield 3, lebo tu ešte dostanú. Kupovať hry si kupujem sám, lebo väčšina ľudí sa pýta mňa. Sa to pýta, pardon. Takže aj Technik bude a ďalšie hry si vyberte. Baví ma dosť ten Garry's mod, lebo je to sranda. Možno je to taká trošku staršia hra, ale mňa veľmi baví. No a ešte som zabudol povedať The Walking Dead Survival Instinct. To mám stiahnuté, ale na inom počítači. To potom si preniesiem alebo stiahnem znova. A SWAT 4. Potom mi povedzte, aký máte na toto názor a keď vlastne sa rozhodnete, napíšte do komentárov, aké hry. No a čo ešte také? No a toto by mohlo byť zatiaľ všetko. No, hej. Potom sa môžete tešiť na podcast s inými let's playermi. Meno Pomaranč LP, Hunter LP a možno aj Skeleton LP, ale to neviem. Videá točím len kvôli zábave iným. Nie je to jedno, dajte dislike. Ja točím videá len kvôli tomu, aby sa ľudia zabavili. Takže asi tak, nezáleží mi na odberoch, dávajte si ako chcete. No a uvidíme sa najskôr asi pri tom Garry's mode, takže čaute.